Češi vedia robiť hry. Presvedčili ma o tom už veľakrát. Zoberte si takú operáciu Flashpoint, adventúrnu sériu Polda, real-time stratégiu Original War, Mafiu alebo Vietcong. To som vymenoval len tie staršie. Najnovšie vyšla skvelá boomer shooter Hrot, krásna audiovizuálna plošňovka Bzd alebo stratégia Last Train Home od Ashborn Games, ktorá je od československej legii. Hidden and Dangerous je legendárna taktická strieľačka z tretieho pohľadu. Vyšla 29. júla 1999 na PC, o rok na Dreamcast a o ďalší rok aj na PlayStation. Vyvinul ho Illusion Softworks a bola tu ich prvá hra. V roku 2004 bola potom vydaná ako freeware s podtitulom Deluxe. Autori v nej opravili najvážnejšie chyby, vylepšili grafiku a prerobili menu. Deluxe edíciu budem dnes recenzovať. Mám českú verziu s dubbingom, no dal som si do nej ultimátny mod, ktorý pridáva nové zbrane a upravuje ich mierenie a odstraňuje niektoré chyby. Bohužiaľ nové chyby aj vytvára a niektoré misie v 3. a 4. kampani nešli dohrať. Vytvoril ho Jakub z Poľska. HDčko ide v pohode na nových systémoch aj bez tohto módu. V decembri 1999 vyšiel datadisk Fight for Freedom, ktorý pridáva 3 nové kampane. Mohli ste navštíviť Grécko, Belgicko alebo Poľsko. Tento datadisk bol pridaný do Deluxe edície. Illusion Softworks založil Petr Vochoska v auguste 1997. Mali plán vydávať svoje hry globálne, nielen v Česku a Slovensku. V nasledujúcom roku začali pracovať na 3 hrách. Prvou bolo Flying Heroes, o ktoré sa staralo hlavne Pterodon Software. Druhou bola gangsterka v štýle GTAčka, takže už vtedy pracovali na Mafii. Vraj sa inšpirovali aj Max Payneom, ktorý sa im páčil, ako to pán Vochoska povedal v jednom interviu z roku 1999. Treťou hrou bol Hidden and Dangerous, ten bol vo vývoji najďalej. Na konci roku 1998 podpísali zmluvu s Take-Two Interactive, ktorá HDčko distribuovala do celého sveta. V januári 1999 chceli mať beta verziu a vydanie plánovali na jún toho istého roku. Hra vyšla na konci júla, takže termín celkom dodržali. Na HDčku pracovalo 9 ľudí, čo bol dosť malý tím. Nemali pritom žiadne skúsenosti s vývojom tak veľkej hry. Petr Vochoska robil produkčného, ďalších 7 ľudí sa na vývoji podielalo v menšej miere. Bol tam napríklad Petr Olšanský alebo Daniel Vávra. Medzi hlavnými vývojármi v Illusion Softworks bol Michal Bačík ako hlavný programátor. Engine pre Hidden and Dangerous celý sám vytvoril a následne hru aj naprogramoval. O level design sa postarali Radek Bouzek, Petr Kubek, Tomáš Pluhažík a Martin Túma. Bol tu 2D grafik Martin Beneš a 3D animátor Jan Žatecký. Zvukové efekty vytvoril Michal Chovanec, Petr Nemec a Martin Beneš. Hlavný programátor Michal Bačík po vydaní hry z Illusion Softworks odišiel a založil si svoje vlastné malé štúdio s názvom Lonely Cat Games. Po vydaní bola hra úspešná, že to prekvapilo aj samotných autorov. Hlavne v Európe a Anglicku sa hre darilo. PC verzii sa do mája 2000 predalo 350 000 kópií a do roku 2007 až 1 000 000 kusov. Vďaka tomu mohli pracovať na ďalších hrách ako Mafia a rozšíriť svoje pobočky aj na Slovensko. Keď pracovali na Mafii v roku 2002, už mala firma 150 ľudí. V Amerike Hidden and Dangerous až taký populárny nebol, pretože tam superilo z Rainbow Six. Na Metacritic získala PC verzia z 13 recenzií 74%. Recenzentom sa páčila grafika, veľké množstvo detailov, zvukové efekty, náročnosť a realizmus. Na druhej strane nadávali na bugy, zlé AIčko a z nich plynúcu frustráciu. Port na Dreamcast bol totožný, no autori museli hru upraviť na možnosti tejto konzole a hlavne zmeniť ovládanie pre gamepad. Port na PlayStation si zobralo na starosti štúdio Tarantula. Opäť museli bojovať s možnosťami hardveru, no port bol veľmi zlý. Chýbajú tu nahovorené briefingy, ktoré sú len textové, ovládanie je príšerne zložité a hra je ešte ťažšia než na PC. Veľa vecí tu autori zjednodušili. Mieriť moc nemusíte, keďže tu je akcia auto-aim, pritom nepriateľov je oveľa viac než v PC verzii. Na misiu namiesto 4 vojakov idete s jedným a keď zabijete nepriateľa, premení sa na balíček. Zbrane sa neprebíjajú a najkomickejšie je približovanie cez optiku. Pôsobí to, ako by ste sa hýbali, približovali a leteli vzduchom. Hidden and Dangerous by som prirovnal k Delta Force alebo Commandos. Delta Force je viac akčnejší a Commandos taktickejší. HDčko je niekde medzi nimi. Nie je to hra len o strieľaní. Musíte hlavne taktizovať a opatrne postupovať naprieč levelom.
Každého vášho vojaka skolí pár rán od nepriateľa a žiadne ďalšie životy nemá, takže si treba dávať dobrý pozor, kam s ním idete alebo aký príkaz mu dáte. Hra sa odohráva za čias druhej svetovej vojny. Budete ovládať elitné britské komando SAS, s ktorým musíte plniť rôzne misie po celom svete. Pozrite sa do Talianska, Nemecka, Jugoslávie, Nórska alebo Československa. V základnej hre bolo 6 kampaní a Deluxe edícia pridáva ďalšie 3. V každej nájdete niekoľko misií, v ktorých budete robiť sabotáž, záchranu vojakov alebo jednoducho prežiť nepriateľský útok. Do svojho týmu si môžete vybrať vojakov podľa svojho gusta. Každý má svoje meno, životopis a 5 štatistík, takže každý vojak je unikátny. Majú rozdielnú paľbu, reakciu, plíživosť, silu, vytrvalosť a ksicht. Na obranu je dobré vybrať si vojakov s dobrou reakciou. Plíživosť využijú hráči, ktorí chcú hrať hlavne stealth a zostať nevidení. No to je v tejto hre dosť ťažké. Taktiež je dobre prečítať si vojakov psychologický profil, pretože môže mať zbrklosť alebo unáhlenosť a to vždy zaváži, ak necháte počítač, nech ho ovláda. V jednom momente môžete sami priamo ovládať len jedného vojaka. Briefingy s českým dubbingom sú geniálne, nadobované profesionálnym hercom Pavlom Rímskym, ktorý vo filmoch daboval aj Sylvestra Stalloneho alebo Morgana Freemana. Jeho hlas poznáte okamžite. Vďaka jeho hlasu a perfektným briefingom som sa tešil na každú ďalšiu misiu. Misi začínáme zde. Naším úkolem je, pokud možno nepozorovaně, zdolat most a dostat se na druhý břeh. Misi končíme setkáním s odbojáři a odjezdem. Mapu si môžete v hre zapnúť medzerou. Slúži na orientáciu v leveli plus plánovanie ďalších akcií. Svojim vojakom môžete dávať waypointy a plánovať tak cesty. Pre dlhšie presuny, kde nie sú nepriatelia, je to v pohode, no ak AIčko stretne po ceste nejakého nacistu, prestane poslúchať a robí si čo chce, preto som mapu moc nepoužíval. Ak sa nechcete vrtať v mape, môžete namiesto toho vojakom zakričať povely. Dobre počúvajú len na nasleduj ma a stoj, no veľakrát sa zasekovajú o objekty a než nastúpia do vozidla k vám, tak to strašne dlho trvá. V prvej misii sa vojak dotkol vody, postava sa zasekla v neviditeľnom trojuholníku a nemohol som s ním hrať. Iné rozkazy neodporúčam riskovať, pretože keď im dáte príkaz vpred, je to taký samovražedný bezhlavý útok. Keď im zakričíte, aby nestrieľali, tak budú strieľať stále s bezsilou po prvom nepriateľovi, ktorého uvidia. Keď som im dal rozkaz, aby išli za mnou a nestrieľali stále na nepriateľov, tak môj rozkaz ignorovali. Išlo ma poraziť. Svět není jen samý slunce a duha, je to hodně zlý a drsný místo. A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš. Chcel som sa so všetkými 4 rýchlo presunúť, no môj vojak videl nepriateľa, tak do neho hlupo strieľal, aj keď mal len samopal a nemeckí vojaci pušky. Párkrát sa mi stalo, že sa vojak napriek môjim rozkazom rozbehol úplne opačným smerom. Keď som si pozrel mapu, mal tam vlastný waypoint, ktorý som mu musel zmazať. Umelá inteligencia sa niekedy chová čudesne, a tak som radšej chodil len s jedným alebo 2 vojakmi, ostatných som nechal trčať na začiatočnom bode. Vaši spolubojovníci sa vám budú pliesť pod nohy, zavádzať v úzkých priestoroch a stalo sa mi, že ma nechcene zabili, keď strieľali po nepriateľovi. Před! Za mnou! Následuj mě! Umelá inteligencia nepriateľov je na zaplakanie. Plížiť sa a zabiť niekoho zozadu nožom je nemožné, takže odporúčam strieľať. Nepriatelia majú 3 nastavenia. Buď sú niekde zakempení a len čakajú, kedy sa ukážete. Vtedy majú najväčšiu presnosť a vedia neustále, kde sa nachádzate. Majú akýsi 360 stupňový radar a v 100 sekúnd je po vás. Počujú vás, aj keď sa potichu plazíte za nimi a nevydáte ani hlások, oni sa otočia a okamžite vás zabijú, ani nestihnete zareagovať. Potom tu sú hliadkujúci, ktorí o vás nevedia a vždy prekvapene zazjapú, ako keby ešte nevideli Angličana. Vtedy máte asi 200 sekundy zareagovať skôr, než vás zabije nepriateľ. Tretím nastavením je vojak lovec. V misiách to je horda vojakov, ktorí idú samovražedne priamo na vašu pozíciu a vám stačí len mať dostatok munície a počkať si. Mne najviac vyhovoval druhý typ. Prví zakempení nepriatelia, ktorí vás vidia, sa niekedy nedali zabiť. A ak obsluhovali nejakú primontovanú zbraň, tak ste nemali šancu. Umelá inteligencia čítuje a neustále vie o vašej pozícii. Aj keď máte snajperku a v diaľke Nemcov ani s optikou cez hmlu takmer nevidíte, oni vás v pohode sejmu s guľometom bez optiky.
Majú šialenú presnosť. Stačí sa trochu vykúknúť spoza rohu a ste mŕtvi. To ma neskutočne frustrovalo. Súboje na väčšiu vzdialenosť sa nedali rozumne hrať. To isté platilo, keď ste boli proti tanku. Jeho strela vás trafila na milimeter presne. Autori mohli nastaviť vojakom menšiu presnosť, aby to bolo viac reálne. Ovládanie je na jednej strane zložité, no môžete si ho nastaviť podľa seba. Mierenie s myškou bolo ťažkopádne a než som na niekoho namieril, bol som zranený alebo mŕtvy. Zle sa strieľa ako z tretieho pohľadu, tak z prvého, pretože zameriavač zbrane ide synchronizovane s pohybom vojaka. Než váš vojak zastaví a namierí zbraň, už je neskoro. Obťažnosť a zabagovanosť, hlavne v open world hrách, je pre českých vývojárov dosť špecifická. V HDčku ste to mohli pocítiť hneď, ako ste zapli prvú misiu na moste. Po vydaní bola hra naozaj nehrateľná, často padala a ani v roku 2004, kedy bola vypustená ako freeware s prívlastkom Deluxe a boli v nej opravené najkritickejšie chyby, nebola bezchybná. No nám to v tom čase nevadilo, aj tak sme ju milovali. Boli sme hotoví z parádnej vojnovej atmosféry a mohli sme si zahrať za červené barety. Plazili sme sa za nepriateľskými líniami, strieľali do nacistických vojakov, ovládali množstvo vozidiel, rozdeľovali výbavu vojakom a starali sa o nich. Museli sme plánovať a pomaly postupovať. Nebola to zbesilá strieľačka ako Doom alebo Quake. Keď ste v HDčku urobili jednu chybu, tak vám zomrel vojak. Obťažnosť bola nekompromisná. Musím ešte zmieniť perfektnú hudbu, ktorú zložil Jim Rose. Je až filmová. Soundtrack má len nejakých 18 minút, no skladateľ využil zvuk symfonického orchestra. V Deluxe edícii je celkovo 9 kampaní a 32 misií. Celú hru som prešiel za 16 hodín. Niektoré misie sú ľahšie, iné šialene ťažké až nedohrateľné. Takmer všetky kampane ma bavili, no najhoršie boli v Juhoslávii a Poľsku. Hra sa pritom dá dohrať za pár hodín, ak viete, kam máte ísť a kde presne sú nepriatelia. Videl som speedrunnera, ktorý hru prešiel za 86 minút, čo je pre mňa nepochopiteľné. Misie je naozaj veľa a nie sú repetitívne, takže sa nudiť nebudete. Budete sa pohybovať v rôznych krajinách, takže atmosféra a podnebie sa budú prirodzene meniť. Na pohyb môžete používať ako vlastné nohy, tak dopravné prostriedky. Sú tu rôzne jeepy, nákladné autá, motorky, motorové člny alebo osobné auta. Vozidlá sú ale príšerne pomalé. Kým sa s nimi rozbehnete, nepriateľ po vás začne strieľať a zničí vás aj s vozidlom, takže sa viac oplatí ísť po vlastných. Pred začiatkom každej kampane odporúčam zobrať aspoň 10 výbušnín, raketomet a veľa rakiet. Kampaň je dlhá a nikdy neviete, či nebudete musieť niečo odpáliť, alebo vás nezačne naháňať pol tucta tankov. Ak si na začiatku dáte do spoločného skladu málo výbušnín, už si ich neskôr nemôžete pridať. Počítač dokáže každého vojaka vyzbrojiť sám, čo je skvelé, no výbušniny mu nedá. Tie musíte ručne premiestniť zo skladu na vojaka. Každý unesie iný náklad podľa sily. Ja som mal ako prvého sapéra s výbušninami a samopalom, potom 2 snajperov, ktorí likvidovali nepriateľov z diaľky a vojaka s guľometom. Raketomet mi počas kampane párkrát nepochopiteľne zmizol, preto som musel tanky likvidovať časovanou náložou. Ďalšia divná chyba bola, že sa niektoré kampane domiešali. Československa za Ardeny a Poľsko bolo tiež inde. Vidím z toho mod, ktorý som si nainštaloval, no je možné, že to bolo už tak predtým. Prvá kampaň je celkom krátka a obsahuje 4 misie. Nachádzate sa v Taliansku. V prvej misii musíte prekročiť most a stretnúť sa s odbojármi. Ako začiatočná misia je výborná. Bude v nej málo nepriateľov. Pri moste hliadku je jeden, ktorý si vás okamžite všimne. Nedá sa zabiť potichu nožom. Keď ho eliminujete, ďalší vybehnú z búdy vedľa vás. Ak budete rýchli, dá sa využiť prechádzajúci vlak, aby ste sa dostali nepozorovane na druhú stranu mostu. No tam sú ďalšie hliadky, ktoré vás rýchlo zabijú. Vy ich v hmle takmer nevidíte, preto je lepšie postupovať pomaly a so snajperom všetkých zabiť. Ak sa čo len dotknete prstom na nohe rieky, tak zomierate. V druhej misii musíte oslobodiť zajatých letcov z rafinérie. Ako vedľajšiu úlohu musíte zničiť nepoškodené tanky. Zoberte si časovanú nálož a nezabudnite na snajperku. Budete začínať v tuneli, no keď sa dostanete na povrch, budú vás otravovať odstreľovači vo veži. Na tanky sa dá dostať rebríkom a následne musíte preskočiť na tank, ktorý ostatné spojuje a ten odpáliť. Dočkate sa pekného výbuchu a zvučka vás odmení za splnenie cieľa. Druhý tank je východnejšie pri budove, z ktorej máte zachrániť letcov. V budove je veľa nepriateľských vojakov a je tu len jeden vchod, tak trpezlivo všetkých zabite. Na konci zistíte, že letcov odviedli na vlakovú stanicu. Tam sa odohráva tretia nočná misia s parádnou atmosférou. V bunkroch pri protilietadlových kanónoch sú hliadky a ďalšie sú v stanici. Tam ste mali nájsť letcov, no tých odviezli obrneným vlakom.
Môžete si tu zajazdiť v pomalom nákladiaku a ako bonus vyhodiť cisternový vagón do vzduchu, aby spojenecké bombardéry vedeli, kam zhodiť bomby. Záver misie je perfektný, začne hrať hudba, rozoznejú sa sirény a vy budete počuť niekde nad vami obracať motory bombardérov, ako zhadzujú bomby. Na začiatku 4. misie mi hra spadla a následne nešla zapnúť. Musel som ju reinštalovať a dal som si do nej ultimátny mod. Posledná misia je náročná. Musíte v nej zničiť 3 obrnené vagóny a zabiť všetkých nepriateľov. Na okolitých kopcoch sú zakempení snajpri, no je to komické, pretože kopce sú špicaté a vojaci na nich ležia. Keď sa dostanete bližšie k mostu, začne hrať akási opera. O zábavu budete mať postarané. K vagónom sa dá dostať sprava, no musíte mať ďalšie časované nálože, pretože granátom ich nezničíte. Druhá kampaň v Juhoslávii je poriadne ťažká, obsahuje 5 misií. V prvej musíte zničiť zdymadlové dvere, no ako v intre uvidíte, nič nepôjde podľa plánu. Vaše lietadlo zostrelia, preto musíte rýchlo vyskočiť. Nachádzate sa mimo plánovaný zoskok. Každý váš vojak dopadol v inej časti lesa, preto sa najskôr musíte nájsť a zoskupiť. Okolo vás je plno nepriateľských vojakov, ktorí sa v lese ťažko hľadajú. Nepriatelia vás vidia aj cez stromy a hmlu, aby ich nie, čo celú misiu sťaží. Keď prídete na kraj mapy, kam musíte utiecť, cestu stráži obrnené vozidlo. Keďže som si zabudol zobrať výbušniny alebo raketomet, preplížil som sa s vojakmi popri ňom a ukončil tak misiu. Obrnenec sa nepohne z miesta a keď ste pri ňom blízko, tak nezačne strieľať. Druhá misia bola skvelá. Ste v meste, kde musíte nepozorovane získať civilné šaty a ukradnúť čln. Nemci vás nesmú uvidieť, pretože zalarmujú ostatných a tí ujdu aj s člnom. Šaty nájdete v jednej uličke a musíte prezliecť všetkých 4 vašich vojakov. Potom si dajte preč zbrane, aby ste neboli podozriví. Pri Nemcoch sa v pohode môžete pohybovať. Ja som ich zabil nožom. Ostatní si ničoho nevšimli. V meste sa dá nájsť aj bordel, odkiaľ počujete spev, no žiaľ sa nedá ísť dnu. Misiu ukončite ukradnutím člna. Tretia misia je náročná a veľmi frustrujúca. Počas nej som mal chuť odinštalovať hru. Musíte sa rýchlo dostať k tanku, tým zničiť zdymadlové vrata a utiecť. Všetko musíte urobiť veľmi rýchlo, pretože onedlho vás zozadu napadnú Nemci. Ak budete váhať, nacistov príde toľko, že ich so svojím snajprom nestihnete všetkých zabiť. A prídu aj obrnené vozidla. Pri rieke je obrnený vlak, ktorý vám bude znepríjemňovať život a rovnako vás potrapí tuposť a neposlušnosť vašich vojakov. Štvrtá misia je v zákopoch. Tu okúsite nadľudské reflexy nemeckých Übermenschen. Musíte postupovať pomaly, obchádzať zákopy a pritom zabíjať zakempených nepriateľov. Posledná misia mi prišla nedohrateľná. Musíte počkať na lietadlo, než pristane a otočí sa a potom do neho nastúpiť. Nepriateľov ale príde toľko, že ich nemáte šancu všetkých postrieľať. A keď sa chcete presunúť do lietadla, tak vás nepriateľská paľba okamžite zničí. Nepriatelia by sa dali v pohode pomaly zabiť, no lietadlo nepočká a počasie odletí. V budove sa dajú nájsť silné guľomety, ktorými veľké hordy nepriateľov postrieľate. Fakt náročná misia. Tretia kampaň v Nemecku obsahuje 6 misií. Prvé 3 sú skvelé, potom príde peklo, ale poďme po poriadku. Prvá misia bude v zámku, v ktorom musíte odpáliť archív a oslobodiť väzňov. Začínate v noci v labyrinte a musíte sa dostať do budovy. Nepriateľských vojakov nie je moc a nevedia o vás, čo je veľká výhoda. Interiér zámku je nádherný, všade je plno lústrov a obrazov, autori si s ním fakt vyhrali. Môžete ísť do každej miestnosti, nepriatelia budú čiahať na schodisku a v úzkých chodbách zámku. Archív sa dá zničiť aj granátom, čo je výhoda, no ja som použil aj časovanú nálož. Väzni sú v suteréne, najskôr musíte nájsť kľúč, ktorý má u sebe jeden nemecký vojak a potom väzňom oslobodíte. Za vami sa bude hrnúť 6 ďalších ľudí, takže v malom priestore vám budú prirodzene zavadzať. Potom musíte s väzňami nasadnúť do nákladiaku a odísť. Mne sa ale aj po splnení všetkých úloh a oslobodení väzňov misia neskončila. V druhej misii napadnete vilu, ktorú obsadili Nemci. Máte tu zajať veliteľa Steinera a vystriať všetkých nacistov. Toto je ďalšia nočná misia. Tie mi vyhovovali najviac. Pri plote hliadkujú stráže a pri vile svieti reflektor so snajprom.
V tej tme ho nemáte šancu vidieť, pretože dohľad nie je veľký, no on vás v pohode zastrelí, ako by bol deň. Vo vile je plno vojakov, sú skrytí na vecku, v kancelárii a aj v hale, kde je schodisko. Vila je opäť urobená skvelo, ako exteriér, tak interiér. Fakt vydarená misia. Len v jednej časti ma Nemci, ktorí boli vonku pri bráne, začali cez stenu zabíjať, keď som bol na schodisku. Tretia misia bola opäť podľa môjho gusta. Nachádzate sa v podzemí a musíte toho čo najviac vyhodiť do vzduchu. Je tu aj sklad trhavín, takže si výbušniny môžete aj zobrať. Keď vystrieľate nepriateľov, môžete začať demolovať. Štvrtá misia je v pracovnom tábore. Tu začne prituhovať. Musíte nájsť obrnené vozidlo a s ním z tábora utiecť. V tábore je veľa vojakov a hlavne veží s guľometom. Stráže na veži reagujú bleskovo a nemal som šancu ich zabiť. Keď sa dostanete k obrnencovi a von z tábora, na konci vás čaká ešte jedno nemilé prekvapenie. Tank. Keďže som nemal raketomet, k tanku som musel dobehnúť. Jeho strelám sa dá pekne uhnúť a keď budete pri ňom, už po vás nebude strieľať. Hodil som mu tam časovanú nálož a prešiel s transportérom. Piatá misia bola dlhé nekončiace peklo. S transportérom musíte utekať pred tankom a pred vami budú ďalšie tanky a vojaci s Panzerfaustom. Skúšal som veľa možností, no najlepšie bolo hneď na začiatku sa zbaviť tanku, ktorý vás naháňa. On ide po svojej trase a nedokáže otočiť dozadu delom, takže som ho obišiel a sledoval ho. Zničil ho iný nemecký tank, ktorý po mne strieľal a vďaka tomu som mal proti nemu dobré krytie. S ďalším vojakom som si nazbieral Panzerfausty, Matrixovsky sa vyhýbal strelom tanku a strelil do neho raketou. Je tu ešte jeden tank, no ten sa dá obísť. V nepriateľskej základni boli voľné tanky, no tie sa nedali zobrať. Celú misiu musíte hlupo odohrať v slabom transportére, ktorý má len guľomet. Takto nejako sa bude odohrávať zvyšok misie. Vždy vám cestu zatarasí tank, takže ho musíte zničiť. Na niektorých nepomohli ani Panzerfausty, tak som ich musel zlikvidovať výbušninou. V poslednej misii musíte obraňovať molo a zničiť prichádzajúcu armádu a 2 tanky Tigre. Na mole sa dajú nájsť míny, s ktorými zaminujete cestu tankom. Najdôležitejšie je zničenie tankov. Pechoty príde hrozne moc, no máte guľomety, s ktorými sa táto armáda dá zničiť. Kampaň v Norsku je mrazivá. Túto zmenu prostredia plného snehu a ľadového vetra som vítal. V prvej misii musíte dať 2 rádiové vysielače k elektrárni, aby ho mohlo spojenecké námorníctvo vybombardovať. Nepriateľov je tu veľa a konečne som si vyskúšal nové zbrane z módu. Pištol s tlmičom nemá veľký dosah, no môžete s ňou zabíjať potichu. Hliadky v tejto misii musíte trpezlivo postrieľať, najviac ich bude pri elektrárni. Je tu obrnený vlak, ktorý som odpalil raketometom a následne položil 2 rádia. Nezabudnite si ich dať pred začatím kampane do inventára, nemohli by ste tak dokončiť misiu. Potom malo prísť bombardovanie, tak som čakal, no nedočkal som sa. V druhej misii musíte zničiť anténu a laboratórium. Začínate na kopci, kde bude fúkať mrazivý vietor. Vonku nie je moc nepriateľov, komu by sa aj chcelo mrznúť na stráži. Sú tu 2 snajpri, ktorí vás uvidia, keď budete prechádzať nad labákom a pri anténe sú ďalší. Znovu mi nešlo splniť misiu, aj keď som vyhodil labák do vzduchu. Anténa nešla zničiť ani výbušninou, ani raketometom. Tretia misia je perfektná. Pôjdete do pivovaru, zničiť ďalšie laboratórium, kde vyrábajú ťažkú vodu. Stráži bude veľa, no ešte viac sa ich na vás vyvalí po prechode dlhou chodbou. Dôstojník si tu púšťa nemecké pomalé pesničky a užíva si pohodu, no vy mu ju narušíte. Kaserne, vor dem großen Tor steht eine Laterne und steckt sie noch davor. V štvrtej misii sa musíte dostať do bunkru. Máte 2 nemecké uniformy, no treba si dávať pozor na podozrivé stráže. Posledná 5. misia pokračuje, kde ste skončili. Tunelom ste sa dostali do bunkru, kde je zaparkovaná ponorka. Vaša úloha je jednoduchá, zničiť ponorku. V doku je ohromné množstvo stráži, no keď ich všetkých zabijete a položíte časovanú nálož, výsledný výbuch bude stáť za to. Piatá kampaň je veľmi jednoduchá. Obsahuje len jednu misiu. Ste v nej v Severnom mori a v nemeckom križníku musíte nájsť nepoškodený šifrovací stroj. Takže prehľadáte most, ubikácie vojakov a sklad. Nič zložité a za 15 minút máte hotovo. Šiesta kampaň sa odohráva v Československu. Tá je tiež krátka, ale dobrá. V prvej misii sa budete pohybovať v Prahe, kde zúri vojna.
Jednoho vedca potrebujete dostať z centra Prahy až na letisko. Sú tu Nemci a Rusi a veľmi veľa snajperov, hlavne vo veži. Historické mesto je veľmi pekne urobené. Pri katedrále je schovaný tank, no ten veľmi ľahko zničíte. Potom tu je ešte dielo na kopci, no celá misia je jednoduchá. Druhá misia je tiež ľahká, nachádzate sa na veľkom letisku. Vašou úlohou bude vedca previesť cez celé letisko a dopraviť do lietadla. Nepriateľskí ostreľovači sú roztrúsení po vežiach a ďalší budú na riadiacej veži. Ja som si zobral jedného snajpera a s ním opatrne všetkých vystrieľal. Keď bola cesta vyčistená, tak som vedca previezol na dráhu. Do Deluxe edície pribudli ešte 3 nové kampane. 7. Poľska je asi najslabšia z celej hry. V prvej misii máte z jedného letiska oslobodiť nemeckého vedca Franza Kligemana a odletieť s ním v lietadle. Potrebujete ako vedca tak lietadlo, pretože vedec pozná tajomstvo raketovej technológie. Je dobre si zobrať len 3 vojakov, pretože lietadlo je 4-miestne a 4. miesto obsadí vedec. Jeden váš vojak je prezlečený za nemeckého dôstojníka. S ním zabijete vodiča, ktorý vezie iného dôstojníka a dostanete sa tak na letisko. V prevleku môžete potichu nožom vyčistiť všetky hliadky, no dajte si pozor, aby ste nespustili alarm, pretože z kasárni sa vyvalia ďalší vojaci. S ďalšími 2 sa do základne môžete dostať kanálom. Potom musíte zničiť všetky nepriateľské lietadlá a utiecť aj s vedcom. Keď vedca potichu oslobodíte, z ničoho nič sa rozozvučí alarm a vybehne horda Nemcov. To som moc nepochopil. Preto som takticky rozmiestnil vojakov, naschvál spustil alarm a vystrieľal celú základňu, aby mohol vedec prejsť. Druhá misia je príšerná. Vaše ukradnuté raketové lietadlo zostrelili a časti ste presunuli do lode, ktorú musíte chrániť. Nepriateľov je toľko, že ich všetkých nevystrieľate. Ačko vám moc nepomôže. 8. kampaň sa odohráva vo francúzskych Ardenách a je podobne mrazivá ako tá v Norsku. Prišla mi výborná. Ešte viac v nej budete cítiť, že ste sami opustení na nepriateľskom území a okolo vás to je samý Nemec. Prvá misia je podarená. Musíte zničiť zásobovací most, ktorý si nacisti postavili. Máte jeep, takže prvých nepriateľov ľahko zničíte. Pri moste postupne zneškodníte všetky hliadky vrátane zaparkovaného tanku. Tu som opäť musel využiť metrixovské pohyby a nabíjanie tanku k tomu, aby som vystrelil z raketometu. Most je dlhý a musíte ho zničiť celý. Nestačí zničiť len jednu polovicu. Problémom je, že na druhom brehu sú 2 delá, takže sa k poslednej časti nepriblížite. Ja som vyslal jedného samovraha s jeepom a celý most preletel skôr, než sa vojaci za delami spamätali. Potom som s ich delami zničil most a späť na druhý breh som sa dostal motorovým člnom. Útek nebol až taký zložitý. Nechcelo sa mi ničiť ďalšie 2 tanky, tak som s jeepom prešiel cez les. Druhá misia je v lese. Musíte v ňom nájsť amerických zajatcov. Les je plný nemeckých vojakov a tankov a k tomu sú niektoré časti cesty zaminované, takže s jeepom musíte ísť opatrne. Je to výborná misia. Veľa času strávite prieskumom mapy a opatrným našľapovaním. Posledná 3. misia je obranná, no rozhodne najlepšia z nich. Najskôr musíte obsadiť nepriateľské skladisko, vystriať všetkých nepriateľov aj na vežiach a potom sa musíte brániť pred nepriateľmi, ktorí na vás pôjdu z 3 strán. Môžete tu ukradnúť spojenecký tank Sherman. Konečne som sa toho dočkal. Autori dali do hry možnosť sadnúť si do tanku. S ním bude obrana ľahká, len si dajte pozor na nepriateľské tanky. Posledná 9. kampaň v Grécku prišla mi tiež dosť dobrá. Musíte v nej nájsť základňu partizánov a zabiť ich vodcu Kostakipulosa. V prvej misii máte za úlohu zachrániť obyvateľov malej dediny. Tí sú v kostole, ktorý je zaminovaný. Ak vás nepriatelia uvidia, hneď odpalia výbušniny a zničia kostol. Takže zo začiatku musíte ísť potichu a odporúčam využiť minimálne 2 vojakov. S jedným pôjdete dozadu, aby zabil zálohy a s druhým budete kontrolovať odpaľovacie zariadenie. Keď zaznie alarm, všetci teroristi sa k zariadeniu nahrnú, preto budete mať málo času ich zneškodniť. Výhodou je, že do vašich striel budú slepo nabiehávať a keď ich zabijete, v meste už zostane len málo nepriateľov, ktorých ľahko zneškodníte. V druhej misii musíte prejsť dlhé údolie, ktoré sa hemží snajpermi a nepriateľskou armádou. Tu vám stačí ísť s jedným snajperom a pomaly všetkých vystrieľať. Nepriateľskí ostreľovači sú presní a zabijú vás na jednu ranu hneď, keď sa ukážete. Je tu úzka horská cesta, ktorou môžete ísť a vďaka tomu budete mať celé údolie ako na dlani. Pod zničeným mostom bude prvá väčšia prekážka, 2 guľometné hniezda a obrnený transporter. Na konci si nepriatelia pripravili dobrú obranu, zakopia tank, takže budete mať čo robiť, aby ste prešli. Tretia misia bola zábavná. Podľa rád briefingu som mal ísť stealth, no to sa moc nedalo, pretože hneď na začiatku vás uvidí snajper a začne po vás strieľať tank.
Išiel som druhou stranou, než to odo mňa chcela hra a s jeepom som obehol tank, pretože AIčko ho nevedelo otočiť. Zozadu som ho zničil raketometom a potom s jeepom prešiel po schodoch až do ruín plných nepriateľov. Nechcelo sa mi ich zabíjať klasicky, tak som ich s jeepom prešiel. Pripomenulo mi to časy Carmagedonu. Goddamn mother. I'm coming to get ya. Say your prayer. Checkpoint! Wrong checkpoint! V poslednej štvrtej misii ste v základni partizánov. Tu musíte zabiť všetkých nepriateľov, vrátane vodcu Kostakipulosa a zničiť hydroplán, ktorým bude chcieť utiecť. Hneď na začiatku je jeden vojak s guľometom, ktorý je veľmi rýchly. Musíte mať šťastie, aby ste ho zabili. Vnútri išlo likvidovanie teroristov hladko, no choďte po schodoch, pretože keď pôjdete po rebríku, môžu vám vaši parťáci spadnúť na hlavu. Hidden and Dangerous hodnotím z dnešného pohľadu veľmi kladne aj napriek množstvu chýb. Na túto hru mám veľmi pekné spomienky. Bolo to moje detstvo. Je tu skvelý český dubbing, parádna hudba a misie majú výbornú atmosféru. Hra je inak stále vo veľmi zlom technickom stave aj po opravách. Bugy, zlé ovládanie, príšerná umelá inteligencia a nevyvážená obťažnosť z HDčka robia niekedy až nehrateľnú taktickú hru, pri ktorej budete frustrovaní. Niektoré misie nejdú dohrať a v iných na vás autori hodia toľko nepriateľov, že len krútite hlavou. Iné misie sú naopak dizajnovo skvelo navrhnuté a vidíte v nich potenciál, aká mohla byť celá hra.